Milí študenti českých a slovenských gymnázií, mám veľké potešenie položiť vám otázku, na ktorú ja sám osobne nepoznám odpoveď. Vašou úlohou bude v priebehu 30 sekúnd napísať meno a priezvisko autora textu, ktorý prečítam, a taktiež, ktoré konkrétne obdobie československých dejín jeho slova charakterizujú. A teraz samotná otázka. Áno, veľa sa zmenilo, ale ľudia zostali rovnakí. Lenže teraz vieme lepšie, kto je kto. Kto je slušný, bol slušný vždy. A kto bol verný, je verný aj teraz. Kto sa točí s vetrom, točil sa s vetrom aj skôr. Kto si myslí, že teraz prišla jeho chvíľa, myslel vždy len na seba. Človeka neprerobíš, len sa ti vyfarbí. Tak vám teda držím palce.